Stredná odborná škola obchodu a služieb v Rimavskej Sobote je našim úplne prvým a zároveň najdlhšie spolupracujúcim klientom. Predstavíme vám, ako prezývanú modrú školu prezentujeme v online svete už tretí rok. Predtým, než začneme, tak by sme radi vyzdvihli prístup klienta. Necháva nás robiť si svoju prácu a do finálnych výstupov zasahuje len zriedka, čo sa do veľkej miery ukazuje aj na výsledkoch. O nich si však povieme neskôr. Ako sme spomenuli, facebookové kampane spúšťame už tretí rok. Priestory školy, jej strediska odborného výcviku a samotných študentov sme nafotili, aby sme odprezentovali aj príjemnú priateľskú atmosféru školy. Okrem fotomateriálu sme zo školy odišli aj s množstvom videí, ktoré sme nastrihali do krátkych promospotov. Kreativite sa medze nekládli ani pri copywritingu a interaktívnych príspevkoch, pri ktorých sme nechali našu cieľovku uvažovať nad správnou odpoveďou. O tom, že na modrej škole nie je nuda, svedčia aj jej aktivity, ktoré sme odprezentovali cez komplexné kampane. Medzinárodný festival Forfest každoročne spája študentov krajín V4, ktorí medzi sebou súťažia v rôznych odboroch. V rámci festivalu sa takisto konajú kultúrno-hudobné podujatia. S projektom 7 dní európskej kuchyne sme sa snažili prilákať čo najviac hladošov do školských prevázok. Okrem tlačovej grafiky a reklamy na sociálnych sieťach sme priaznivé dosahy a návštevnosť podniku navýšili aj pomocou súťaže. Vďaka spokojnosti klienta počas spolupráce nám bola zverejná aj tvorba jednoduchej náborovej web stránky. Prehľadili sme zoznam odborov, čím sme taktiež návštevníkom webu zjednodušili hľadanie informácií. Ukázalo sa, že propagácia na sociálnych sieťach je veľmi úspešná, že sa zvýšil záujem o našu školu, o jej aktivity a akákoľvek aktivita týmto smerom je prospešná pre budúcnosť.